No, ten problém, že ste videli Filipa Brandisa viacerí ako... Nie, bez Bratislavu. Bratislava Zanaš bez Ework ste videli ako Filip Brandis. Alebo Protislivka. Prečo sa to deje a ako to celé ošetriť? Keď pôjdete na Google, tak sa môžete prepnúť na kontakty. Tu v kontaktoch môžete dať nastavenie tých kontaktov. No, Gmail funguje tak, že okamžite, keď niekomu píšete mail, tak si tú mailovú adresu zapamätá. Keď na základe niečoho to vie spárovať s nejakým menom, tak to okamžite aj spáruje. Keď Filip Brandis ako Filip Brandis používal, nastavil si on svoju adresu Bratislava Zanaš bez EU.org na odosielanie. Takým spôsobom, ako som to ukázal. A on poslal nejaký mail ako Bratislava Zanaš bez EU.org. Tak u vás sa to spárovalo s jeho menom. Takže vy v kontaktoch máte bez Bratislavu s Filipom Brandisom. Aha, tu je. Create context for autocomplete. Ja sa pozriem, ako to je v slovenčine. Vytvárať kontakty a pri zadávaní automaticky dokončovať. Táto možnosť je automatická, takže deje sa vám táto vec. Keď dáte tú druhú možnosť, tak sa vám tie mailové adresy nebudú nikdy vložené. Ja by som vám radil používať to štýlom, že používate, aby sa to automaticky neukladalo, ale zároveň, keď niekoho máte, koho mail si chcete zapamätať, alebo chcete, aby sa to automaticky doplňalo, takto, tu si ma pamätá, alebo tu, keď idem písať teda mail, alebo nepamätá. No, toto nie, ale v Gmaili mojom si to pamätá určite. Tieto návrhy, to je celé o tom, aby ste mali tieto návrhy. Teda, keď si objavíte nejakú chybu, buď si tie chyby budete opravovať tu v kontaktoch, nájdete si ten chybový kontakt a vymažete, alebo to opravíte, aby to bolo správne, alebo si zvolíte tú možnosť, aby sa vám to automaticky neuložilo. V tom prípade ale zároveň radím, aby ste tie kontakty uchovávali. Čo je úplne najviac top shit, a čo by som vám určite odporúčal, aby ste mali synchronizované kontakty v mobilnom telefóne na Gmaili, a aby ste mali zaškrtnuté to, aby sa vám to automaticky tu do Gmailu neuchovalo. Čo tým získate? Nastavíte tak systém celý tak, že budete mať všetky kontakty z mobilu tu. Budete mať zároveň v mobile všetky kontakty odtiaľto. Keď niekoho pridáte v mobile, automaticky sa vám to pridá tu. Keď niekoho pridáte tu, pridá sa vám to v mobile. Celé to bude zosynchronizované. Výhoda. Stratíte mobil, stratíte číslo. Nestratíte, lebo to máte na Gmaili vždy a stále. Máte nový mobil, dáte iba synchronizáciu a kontakty máte späť. A na iPhone-och sa dá používať aj toto s Gmailom, alebo používate iCloud. Je to na vás, aj sa nedá, lebo je to veľmi nešikovné. Teda taká situácia, že teda máte vypnuté, aby sa vám to automaticky uchovávalo, tie bordel kontakty odtiaľto vyhodíte, napríklad stiahnete si kontakty z mobilu, kde ich máte spárované, napríklad meno, priezvisko, telefónna adresa, mailová adresa. Ja by som vám fakt radil vytvárať takto kontakty. Aj k mamičke si pridajte mamičkinu mailovú adresu, lebo tie dáta sú veľmi super, keď ich máte takouto formou uložené. Hoci kedy, keď to máte potom synchronizovať s Googlom, tak proste môžete začať písať správu, že mama, a Google bude vedieť, že píšete mame a okamžite vám ponúkne tú adresu. A fakt tá výhoda, že tie kontakty už v živote nikdy nestratíte. Zradí sa vám mobil, tak to máte na Google. A teda postup by mohol byť zálohovať toto, čo tu máte, aby sa to náhodou nestratilo, keď celý proces bude nevydarený. Potom, keď odzálohujete, dá sa to exportovať. Označíte všetko, dáte export a uloží sa vám malý súbor na počítač, lokálne. Aby ste to mali. Potom to celé napríklad odtiaľto z Google môžete vymazať, vypratať, aby to bolo prázdne.
A z mobilu tiež viete uložiť kontakty, ktoré snáď máte krajšie ako tieto bordel Google kontakty. Tak sem môžete do Google dať presne to, čo máte v mobile. V tej sekunde vám budú kontakty identické na mobile aj na Google a potom sa už iba nastaví to, aby to bolo synchronizované. A to sa už nastaví iba v mobile. A v tom prípade nastane stav, že máte rovnaké kontakty a už navždy ostanú rovnaké, lebo keď niekoho pridáte v Google, tak sa to pridá do mobilu, keď niekoho pridáte do mobilu, tak sa to pridá do Google a krásne všetko bude fičať. To je všetko na dnes.